Žena v aute je pani Dawsonová, jedna z 15 000 obyvateľov Rivertonu. Je riaditeľkou štátnej strednej školy číslo 2. Dnes tam však nebude vyučovanie, pretože dnes sú voľby. Keď bol v roku 1944 nakrútený tento propagandistický dokument, vládol ideál, že demokratická voľba je v rukách ľudu. Samozrejme, že to nebola pravda. Vždy existovali ľudia, ktorí nás ovplyvňovali zo zákulisia. Dnes to však všetko vyzerá celkom nevinne. Pohybovalo sa tu vždy veľa ľudí, ktorí opakovane pracovali na kampaniach, no vždy mali inú prácu. Boli to amatéri. Bol to najlepší priateľ, právnik z rodného mesta, chlapík, čo má najlepší obchod s autami v New Hampshire a tak ďalej. Hlasujte, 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 prosím vás, hlasujte. Dnes sú kampane iné. Je to obchod a romantika sa z neho vytratila. Tí chlapci v autobuse, práca cez deň, poriadne záťahy v noci. To najcennejšie, čo dnes môžete reportérovi na ceste ponúknuť, je zdroj elektriny či fľašu vody, lebo všetko sú to nudní, zdraví blázni, ktorí chcú stále len pracovať. V noci sa k baru ani len nepriblížia. Politika sa zmenila. Je oveľa profesionálnejšia ako kedysi. Každému staré časy chýbajú. Tie si však nemôžu dovoliť vrátiť sa. Ako veľa iného v modernom živote, aj profesia ovládania más bola poháňaná Amerikou. Korene však má európske. Môžeme ju vlastne vystopovať u jedného mladého muža, ktorý sa do Ameriky presťahoval z intelektuálneho srdca starej Európy. Volal sa Edward Bernays. Bernays mal rodinné zázemie, aké nevymyslíte. Pokiaľ ide o to, ako niekto môže aplikovať to, čo mu sa hovorilo inžinierstvo súhlasu do americkej verejnej mienky. V skutočnosti to bol synovec Sigmunda Freuda. K strýkovi a ku zvyšku rodiny mal celkom blízko. On je zodpovedný za to, že práca jeho strýka sa dostala do Spojených štátov. Namiesto toho, aby Bernays šiel v strýkových šľapajach liečenia neurózy, zaujímalo ho to, ako sa dá využiť psychológia v národnej miere. Jeho cieľom bolo predávať produkty alebo politikov. Jeho strýko povedal, aké americké. Bol to prvý a najvplyvnejší znalec politickej propagandy. Keď Amerika vstúpila do prvej svetovej vojny napriek verejnej mienke, bol to práve Bernays, kto zorganizoval propagandu na predaj vojny ľuďom. Jeho fráza ochrániť svet pred demokraciu sa stala populárnym sloganom americkej vojny. Bernays zariadil publicitu pre triumfálny vstup prezidenta Woodrowa Wilsona do Paríža na Versajské usporiadanie. Aj o 7 dekád neskôr si pamätá, že samotný Wilson zrušil vojnou vyčerpaných Európanov. V deň jeho príchodu za mnou ráno prišla slúžka a opýtala sa ma, či si môže vziať po obede voľno. Povedal som jej, pourquoi? Prečo si chcete vziať po obede voľno? A ona povedala, je veux voir le bienfaiteur de l'humanité. Vo Versailles si Bernays uvedomil, že má skutočnú moc. Keď sa na mierovej konferencii objavovali nové štáty, ich vodcovia ho prosili, aby im zorganizoval vstup na svetovú scénu. Keď bol Tomáš Masaryk, prvý československý prezident, pripravený ohlásiť zrod republiky, prišiel Edwarda Bernaysa poprosiť o radu. Chcel to vyhlásiť okamžite, no Bernays povedal nie. Bernays povedal, že Masaryk by mal počkať do pondelka, aby mu patrili titulky všetkých dôležitých pondelkových novín. Ale to by znamenalo, že robíme dejiny pre médiá, namietal Masaryk. Ale, odpovedal Bernays, to médiá robia dejiny.
A potom povedal, naše mysle sú ovládané, chute formované a myšlienky predvídané prevažne ľuďmi, o ktorých sme v živote nepočuli. Verejnú mienku majú pod kontrolou práve tí, ktorí ťahajú špagátiky. Bernaysovo remeslo styk s verejnosťou, krajšie pomenovanie pre propagandu, prerástlo do profesie. V 50. rokoch minulého storočia sa už o Bernaysovom remesle prednášalo na univerzitách USA. Tých, ktorí Bernaysa nasledovali, zamestnávali spoločnosti a vlády. Politika ešte bola separovaná. Až do čias, keď sa jeden mladý, ambiciózny reportér rozhodol, že styk s verejnosťou môže vynášať lepšie ako noviny. 2 týždne potom, čo som si otvoril kanceláriu, vošiel mladý muž menom Tom O'Connor. Štátny hovorca. Poznal som ho. Bol ešte mladší ako ja. Rozhodol sa kandidovať na starostu mesta. Požiadal ma, či mu nespravím kampaň, zvlášť mediálnu časť. Súhlasil som, aj keď som o politike v tom čase veľa nevedel. Kampaň som však urobil a vyhrali sme. Rok na to som ich ešte urobil pár. A aj vtedy sme vyhrali. Ďalší rok som ďalej robil a ďalej sme vyhrávali. O 4 roky, tie kampane boli vlastne v 57. a v 61. som robil kampaň proti nemu. Viedol som proti nemu kampaň pre chlapíka menom Charlie Ryan a Tommyho sme porazili. Vtedy mi napadlo, že funkcia konzultanta s tým asi bude mať niečo spoločné. Joe Napolitan je opakom. Vo svojom svete je známy priekopník s enormným vplyvom, ale jeho úspech kampaňového profesionála znamenal, že bol neustále v tieni. Do branže vstúpil v pravý čas. Začala sa technická revolúcia, ktorá zmenila spôsob, akým sa moc získavala a strácala – televíziou. Dôkazom boli prezidentské voľby v roku 1960. Objavil sa nový kandidát, ktorého televízia obľubovala. Prezidentská kampaň v roku 1960 medzi Kennedym a vtedajším viceprezidentom Richardom Nixonom bola prvou kampaňou na svete, v ktorej najdôležitejším médiom na ovládanie mienky bola televízia. V kampani v roku 1960 sme mali jedného z najlepších kandidátov všetkých čias, J.F. Kennedyho. Dobre vyzeral, bol výrečný, charizmatický, mal všetko. A jedného nedeľného rána, asi tak 3 týždne pred voľbami, sme sa Robert Kennedy, Larry O'Brien, Larry bol vedúcim organizácie jeho kampane, a ja šli pozrieť na televízne spoty, ktoré pre Kennedyho nakrútili. Sme tu dnes v Hyde Parku nie len preto, aby sme oslávili základný kameň, ale aby sme pomohli pri výstavbe celej stavby. Reklamná agentúra ho nakrútila pri prejavoch. Pri prejave hovoríte tak, aby vás počuli všetci aj v tých najodľahlejších kútoch miestnosti. Inak hovoríte, keď sa prihovárate v televízii niekomu, kto je od nej vzdialený 1,5 metra, 2. Takže Kennedy tam zjapal. Bojujeme v tej istej bitke ako on. Bol som taký hlúpy. Vtedy sme ešte nevedeli, aké to bolo zlé. Nevedeli sme ani to, že v Johnovi Kennedy máme taký produkt. Nevedeli sme, ako zle s ním zaobchádzame, ako ho zneužívame. Samozrejme, Richardove Nixonové materiály neboli o nič lepšie. Môžeme to zastaviť? Môžeme ísť na 2? Nakoniec to nebol Napolitan, kto prišiel s odpoveďou, ale samotný televízny program. Silu tohto média preukázali živé televízne diskusie Kennedy-Nixon. Po prvý raz mohlo obrovské množstvo ľudí, 70 miliónov, vidieť svojich kandidátov v konkurencii. A vizuálny kontrast bol dramatický. Asi by som sa mal oholiť. Asi na 1 alebo 2 diskusie som sa bol pozrieť v štúdiu. Nixon vyzeral strašne. Zrejme si udrel koleno alebo niečo a bolelo ho to.
Nixon svoj omyl završil tým, že mal na sebe košeľu, čo mu nesedela a nepriateľný make-up. Naopak Kennedy strávil skorú septembrovú predvolebnú kampaň v Kalifornii. Bol opálený, sebaistý a dobre odpočinutý. Počujete ma? Bude to dobrá farba hlasu? Kennedy žil. Bol rýchly, bol v pohode. Vedel, kde je kamera. Mal jasno vo vzťahu ku kamere a kamera ho mala rada. Predstavenie kandidátov. Kandidát republikánov, viceprezident Richard Nixon a demokratický kandidát senátor John F. Kennedy. A čo bolo na tej debate zaujímavé, ľudia, ktorí ju sledovali naživo v štúdiu, si mysleli, že vyhral Nixon. Tí, čo debatu sledovali v televízii, si mysleli, že vyhral Kennedy. Dôležití tu boli televízni diváci. 6% voličov tvrdilo, že si utvorilo názor na základe diskusií. Obrovské percento v tesnom zápase. A ten tesný bol. V deň volieb, keď sa klan Kennedyovcov zišiel v prímorskom sídle Hyannisport na ostrove Cape Cod, nikto nevedel, kto vyhrá. Nikto. Možno až na Joea Napolitana, ktorý mal po celej krajine rozmiestnených ľudí na počítanie voličov. Mojou úlohou v ten večer bolo zohnať všetky výsledky hlasovania od našich ľudí v rôznych častiach krajiny, aby sme boli schopní nejakých predpokladov. Niekedy, asi okolo 8. večer, mi niekto povedal: chce s tebou hovoriť Bobby. Ja na to: kde je? No, kúpe sa. Povedal som, že počkám. Nie, on s tebou chce hovoriť teraz. A tak som zaklopal na dvere. Kto je to? Joe. Poď ďalej, sadni si. Už viete, väčšinou je v kúpeľni iba jedno miesto na sedenie. Tak som si tam sadol, zatiaľ čo on bol vo vani a povedal: počul som, že CBS práve odvysielali, že vyhrá Nixon. Povedal som: naše počty vravia niečo iné. Kennedyho víťazná kampaň bola študovaná veľmi pozorne a nie len v Amerike. Tak ako Joe Napolitan v Amerike, Michel Bongrand sa mal stať priekopníkom v Európe. Nasledoval som Kennedyho kampaň, pričom som mal na pamäti, že by sme to mali urobiť vo francúzskom štýle. V roku 1965 má Bongrand príležitosť preraziť cestu francúzskému štýlu predvolebnej kampane. Francúzsko si po prvý raz vyberie prezidenta univerzálnym volebným právom. Budúci mesiac vám pripadne obrovská národná zodpovednosť. Pripadne všetkým francúzskym ženám a mužom. Zvolíte si prezidenta, garanta osudu nášho národa. En élisant le président de la République, garant du destin de la nation. Veľmi som chcel pracovať pre de Gaulle'a. Jeho pracovníci mi však povedali, že generál nechce konzultanta na predvolebnú kampaň. Vraj si ju urobí sám. Taký bol de Gaulle. Profesiu konzultanta som už chcel vzdať. De Gaulleovi ľudia ma však potľapkali po ramene a povedali: pracuj pre niekoho iného. Budeme ťa sledovať. Bongrand šiel pracovať pre mladého stredopravicového kandidáta Lacanueta a pripravil ho podľa Kennedyho vzoru. Keď ma Lacanuet zamestnal, poznalo ho asi tak 30 000 ľudí. Nebol známy. Trúfal si na 800 000 hlasov. Ja som musel nájsť spôsob, ako z jeho mena urobiť značku. Bolo to ako uviesť na trh nový produkt menom Lacanuet. Ale viac ako značku som chcel presadiť toho človeka a jeho názory. Musel som presvedčiť verejnosť, aby počúvala. Propagoval som ho na plagátoch a v tlači. Namiesto povýšeneckých parížskych tlačoviek som zorganizoval miestne. Lacanuet sa vydal na cestu ako americký kandidát. Organizovali sme veľké zhromaždenie a oslovili miestne rozhlasy, aby o nás počuli aj náhodní okoloidúci. Získal 4 milióny hlasov. Bol to obrovský úspech.
Lacanoue si získal úctyhodnú tretinu hlasov, čím dostal de Gaulle'a do druhého kola. Bongrand dokázal svoju cenu, ale aj keď už do Európy dorazilo politické hodnotenie, Európa sa znova musela pozrieť do Ameriky. Politická propagácia v televízii našla svojho prvého a najväčšieho majstra. Televízna propagácia prišla časom. V roku 1964 v súťaži medzi LBJ Lyndonom Bensom Johnsonom a Barrym Goldwaterom. A jediný spot, ktorý to dokázal, bol spot, ktorý bol odvysielaný iba raz. Muž, ktorý spôsobil ďalšiu revolúciu v prekrúcaní, ju spôsobil bez toho, že by vytiahol päty z domu. Schwartz, ako si ho pamätám ja, žil v rodinnom domčeku v New Yorku. Málo kedy z neho vychádzal. Tony trpel agorafóbiou, ale keď vyšiel, nahrával si zvuky ľudí a mesta. Vytváral palety zvukov a všelijaké zaujímavé nahrávky. Jeho dom bol virtuálnym laboratóriom. Schwartz bol viac než len zvukový technik. Robil televízne a rozhlasové reklamy. Pracoval s kanadským filozofom Marshallom McLuhanom, aby vysvetlil, prečo ľudia na reklamy reagujú emocionálne a nie racionálne. A to nie je pravda. Hanba ti, John. Robil som 4 prezidentské kampane. Robil som stovky kampaní pre guvernérov, senátorov, predstaviteľov štátu, starostov a tak ďalej. Robil som reklamy pre AT&T, pre Pepsi-Colu, Coca-Colu, pre všelijaké možné produkty. A robil som spoty na sociálne problémy. Jedna zo Schwartzových sociálnych reklám začiatkom 60. rokov bola pre Spojené národy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 12, 14. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mladí a starí, ďalšia svetová vojna znamená smrť pre nás všetkých. Podporte Spojené národy. V roku 1964 obrátil Schwartz túto pozitívnu reklamu na ruby a vytvoril tú najznámejšiu negatívnu politickú reklamu na svete. V tom roku prevzal kontrolu nad republikánskou stranou novozaktivizovaný pravičiar. Konzervatívci zo západného pobrežia ako Ronald Reagan či John Wayne videli vo svojom kandidátovi senátorovi Barrym Goldwaterovi víťaza. Ľavicoví vodcovia už vedia, že ich čas vypršal. Amerika už nespí. A Barry sa rýchlo zobúdza. Ľavičiari, choďte domov, choďte domov. Ľavičiari, choďte domov, pre vás sa to už skončilo. Úbohá banda z Harvardu, len si predstavte ich zánik. Budú musieť odísť z Bieleho domu a vrátiť sa do tried. Chúďa Goldwater. Pravdepodobne to nebol zlý chlap. A navyše, keď prebiehali tieto voľby, Kennedy ešte ani nevychladol v hrobe. Goldwater čelil Lyndonovi Johnsonovi, ktorý prezidentstvo zdedil po mučeníkovi Johnovi F. Kennedym. Johnson chcel zničiť Goldwatera a jeho extrémistické myšlienky. Goldwater tvrdil, že Amerika by mala vo vojne vo Vietname použiť jadrové zbrane. Johnsonov tím požiadal Tonyho Schwartza, aby urobil 5-minútovú reklamu, ktorá Goldwatera na jadrových zbraniach zničí. Urobil som ju. Potom sa opýtali, či by sa z toho nedala urobiť minútová verzia. Povedal som, mám ju priamo tuto na stene. Šiel som k stene, vzal som z nej reklamu na WNYC a povedal som im, to jediné, čo musíte urobiť, je dať na koniec slová prezidenta Johnsona a máte svoju reklamu. Išli sa z toho zblázniť. 2, 3, 4, 5, 7, 6, 6, 8, 9, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Toto sú hranice. Vytvoriť svet, v ktorom môžu žiť všetky Božie deti. Alebo ísť do temnoty. Buď budeme jeden druhého milovať, alebo umrieme. Voľte 3. novembra prezidenta Johnsona. Emócie. Prebúdza ľudské emócie. Je to niečo vo vašej hlave. Nemusel im predložiť žiadne fakty, len prebudil ich emócie. Oni už vedeli, kto bol zástancom taktického bombardovania Vietnamu a tak ďalej. No on to nemusel povedať. To je úžasné. Tony dokázal tak skvelo ovládať médiá. Vedel zasiahnuť ľudské podvedomie. O 4 roky neskôr imitovali Schwarzove emocionálne reklamy republikáni. Násilné činy sa v Spojených štátoch v uplynulých rokoch takmer zdvojnásobili. Dnes je násilný čin páchaný každých 60 sekúnd, lúpež každé 2,5 minúty, prepadnutie každých 6 minút, vražda každých 43 minút. A bude to horšie, pokiaľ sa ofenzívy nechytíme my. Sloboda zo strachu je základným právom každého Američana. Musíme ju vzkriesiť. Tentoraz voľte, ako by od toho závisel celý váš svet. Spot s margarétkami demokratom pomohol ostať pri moci ďalšie 4 roky. V roku 1968 však čelili vážnej výzve. Znova kandidoval Richard Nixon a tentoraz sa rozhodol, že novou a lepšou stratégiou sa môže kompletne zmeniť. Čo urobíte, ak Severný Vietnam odíde z parížských rozhovorov? V Nixonovej kampani bolo veľa peňazí a mali prvotriedny tím producentov z Madison Avenue. Bolo to vlastne prvý raz, čo sa ľudia z Madison Avenue dali na produkovanie politických reklám. A pravdepodobne to bolo tiež prvý raz, kedy sa veľmi veľké percento rozpočtu prezidentskej kampane investovalo práve do vysielania médií. Nixonov tím zasiahol demokratov tam, kde boli zraniteľní, na vojne vo Vietname a na protestoch, ktoré zúrili doma. Amerika má dnes problémy. Nie preto, lebo zlyhali jej ľudia, ale preto, lebo zlyhali jej predstavitelia. Vidíme, ako Američania umierajú na vzdialených bojiskách v zahraničí. Vidíme, ako sa Američania navzájom neznášajú, ako jeden s druhým bojujú, ako sa doma zabíjajú. Vidíme mestá zahalené v dyme a plameňoch, v noci počujeme sirény. Zatiaľ, čo to my vidíme a počujeme, milióny Američanov kričia v mukách. To sme celú tú cestu prešli pre toto? Vtedajší Nixonov oponent mal problém. Ako úradujúci viceprezident bol už pošpinený súvisom s vojnou vo Vietname. Potom ho spájali s najdramatickejším politickým kongresom v Amerike. Pred kongresovou halou bolo zbitých niekoľko tisíc mladých protivojnových protestujúcich. Na konci stretnutia bol Humphreyho imidž v troskách. Obrátil sa na Joea Napolitana s prosbou o pomoc. Bola to šlamastika. Strašná šlamastika. Kongres sa skončil v sobotu. Ďalší pondelok bol Sviatok práce, čo bol zvyčajne začiatok zahájenia. Nemali sme nič. Žiadne televízne spoty, žiadne nálepky, skrátka nič. A ešte 9 dní kampane pred sebou. Už sme pripravení? Napolitán prišiel s niečím novým. S 30-minútovým dokumentárnym profilom kandidáta. Každý chce debatovať o tom, čo sme urobili v 66. Ja s tým už naozaj nič nespravím. Je to preč. Neurobíte s tým nič, iba ak by ste viedli spor. Je to dobrá téma na debatu. Ľudia vždy radi hovoria o tom, čo ste mali urobiť. Tentoraz je tam viac členov, takmer celá ľudská rasa.
Humphrey bol veľmi výrečný, pohotový, emocionálny. Viete, rozprávate sa s ním o jeho retardovanej vnučke a ak neodídete so slzami v očiach, nie ste človek. Bol to normálny pôrod. Nancy nemala ťažkosti. Po narodení dieťatka prišiel doktor a povedal mi: Pán Humphrey, musíme sa s vami porozprávať o samote. Bol som tam so ženou a z Muriel, odišiel som do vedľajšej miestnosti, vošiel tam doktor so sestričkou a povedali: obávame sa, že dieťa je retardované. V dnešnej dobe, zvlášť v Amerike, majú reklamy skôr 30 sekúnd než 30 minút. No dokumentárny štýl, ktorý dával do popredia Humphreyho ľudskosť pred jeho myšlienkami, zostal. Humphrey mu to takmer stačilo. Tú vojnu sme asi vyhrali. Voľby sme nevyhrali, ale získali sme si televíziu. Zo 17 bodov z polovice septembra sme prehrali o 7 desatín. Keby sme mali ešte jeden týždeň, myslím si, že Humphrey by to vyhral. Medzi tým sa už chystala nová revolúcia. Tentoraz sa netýkala televízie či reklamy, ale snahy pochopiť voliča, vás i mňa. Čo cítia, čo chcú, je naša kampaň účinná? V minulosti museli politici a ich týmy premýšľať, kde sú ich kľúčové trhy a čo ich vzrušovalo. No v 1969 spustili dvaja mladí študenti Harvardu súkromnú spoločnosť na prieskum verejnej mienky. Keď som bol prvákom na Harvarde, môj spolužiak stretol na seminári chalana menom Pat Cadell a priviezol ho k nám, lebo jeho spolubývajúci ho vymkli. Začali sme sa rozprávať o politike a prieskume verejnej mienky, ktorým sa trochu zaoberal na strednej. Tak ako tak, o rok neskôr sme založili firmu, začali sme verbovať klientov. Keď prišli politici do Kennedyho inštitútu politiky, aby predniesli príhovor, zapísali sme ich. Koncom 30. rokov 20. storočia začali spoločnosti ako Gallup pracovať pre národné noviny a veľké spoločnosti. Ich prieskumy boli drahé a pomalé. Vyžadovali si armády reportérov a silné stroje na prepichovanie kartičiek. Prieskum nebol súčasťou života väčšiny politikov. Nejaký chlap, čo sa uchádzal o miesto kongresmana na 5. okrsku v štáte Massachusetts, si nemohol najať Georgia Gallupa. Zničilo by mu to celý rozpočet na kampaň. Peda, John a iní priniesli ľuďom, ktorí sa s prieskumom ešte nestretli, relatívne lacný prieskum. Boli to guvernéri, boli to senátori. Prieskum verejnej mienky si ešte vo svojej kariére nikdy nekúpili. Nevedeli jednoducho, čo s ním. Nikdy by im nenapadlo, že môže mať nejakú hodnotu. Bol to neznámy koncept. V roku 1976 väčšina členov kongresu, úradujúci kongresmani, vlastný prieskum nerobili. Skôr než promovali na Harvarde, stali sa Gorman a Cadell vedúci prieskumu demokratického kandidáta na prezidenta v roku 1972. Toto je Pat Cadell na veliteľstve. Ich politika bola ľavicová, no zámer revolucionársky. Táto nová generácia si uvedomovala, že zmeny v technológii spravia prieskum rýchlejším, lacnejším a prispôsobivejším aj menším politikom. Kľúčom bola blížiaca sa revolúcia v programovaní a komunikácii. Ale ešte predtým, ako IBM umožnilo, aby osobný počítač mohol vlastniť ktokoľvek, mali prístup k najväčšiemu počítaču na svete. A keďže boli študenti, neplatili ani cent. Proces prieskumu si vyžadoval všetku počítačovú silu Harvardskej univerzity na 2 hodiny uprostred noci. Teda všetko. Museli ste si rezervovať čas na 2. hodinu rannú, lebo spracovať prieskum trvalo 3 hodiny za predpokladu, že to fungovalo. Stalo sa, že na prvý pokus to nevyšlo, lebo v programe bol preklep. V tom prípade ste sa museli vrátiť a urobiť to až ďalšiu noc, lebo už nebol čas urobiť to odznova. Americká propaganda zas a znova napredovala pred zvyškom sveta. Už za niekoľko dní bolo možné urobiť prieskum čohokoľvek. A keďže nová generácia prieskumníkov pracovala priamo pre kandidáta, všetko bolo tajné.
V apríli 1974 prišli najnovšie americké techniky prieskumu a marketingu aj do Francúzska. Udalosť, ktorá ich spustila, bola náhla smrť Georgea Pompidou, francúzskeho prezidenta. O pár týždňov mali byť prezidentské voľby. Dobré ráno, pán minister. Vďaka, že ste prijali pozvanie a vstali tak skoro ráno aj na veľkonočný pondelok. Ďakujem, dobré ráno. Ale nie som tu ako minister, som tu ako kandidát. Najmladší kandidát Valéry Giscard d'Estaing nemal na organizáciu kampane veľa času. Na pomoc si prizval amerického stratéga Joea Napolitana. Giscardovou cestou k Napolitanovi bol Jean-Jacques Servan-Schreiber, najamerickejší z francúzskych mediálnych magnátov. V Paríži mám priateľa menom Jean-Jacques Servan-Schreiber, ktorý bol v tom čase vydavateľom L'Expressu. Giscard d'Estaing kandidoval na prezidenta. Jean-Jacques mi povedal, že ma chce zoznámiť s Giscardom. Povedal som, fajn, ale chce sa Giscard zoznámiť so mnou? Áno, chce ťa stretnúť. Stretnutie prebehlo v rodinnom dome na Foch Avenue, samozrejme v absolútnej tajnosti. Giscard tam sedel a ja som čítal myšlienky, čo sa mu honili hlavou. Čo do pekla robí ten Američan, čo nehovorí francúzsky? Čo on do pekla vie o politike vo Francúzsku? No, ako som tak hovoril, bol trochu zdvorilejší, potom sa trochu upokojil a nakoniec sa ma opýtal. Nebude vám prekážať, ak si budem robiť poznámky? Povedal som, že je to v poriadku. V ten deň sme sa dohodli, že mu budem robiť konzultanta. Od kampane nás delilo len pár týždňov. Valéry Giscard d'Estaing mal doposiaľ tú najamerickejšiu prezidentskú kampaň. Vzal si príklad od Humphreyho a verejne prezentoval svoju rodinu. Na konci prvého kola zostali dvaja kandidáti, Giscard a Mitterrand, ktorí sa stretli vo finále. Deň po voľbách v pondelok ráno odišiel zo svojho bytu skoro. Všetci novinári boli vonku. Mal golfovú tašku, ako by sa chystal na vidiek zahrať si golf a relaxovať. Šiel však rovno do domu na Foch Avenue, v ktorom sme sa stretávali a plánovali stratégiu na dvojtýždňovú kampaň proti Mitterrandovi. Bola to skvelá kampaň na diskusiu. Nezmenil som osud Francúzska, ale... Od tohto momentu začal Napolitan a jeho kolegovia, najprv z Ameriky, no neskôr zo všetkých veľkých demokracií, cestovať po celom svete a viedli voľby ako zamestnanci. Robil som kampane všade. Robil som 7 kampaní pre havajského guvernéra, 5 či 6 štátnych kampaní na Aliaške, 7 kampaní pre guvernéra v Portoriku. To boli len Spojené štáty. No, mal som pocit, že je na čase ísť aj do iných krajín a vidieť kus sveta. Keď Napolitan a zopár ďalších začali s globalizáciou svojho remesla, ďalšia generácia stratégov sa ho už chystala prevziať. V roku 1976 kandidoval na prezidenta neznámy guvernér z Južnej Ameriky menom Jimmy Carter. Spočiatku nevyzeralo, že má šancu. Jimmy Carter? Aký Jimmy? Nepoznám ho. Jimmy Carter hrá bejzbal však. Myslím, že je jedným z nás. Hej, podľa mňa má pekný úsmev. Zdravím, guvernér Carter. Carter mal naozaj pekný úsmev. Mal prirodzený ľudský šarm, ale to nebolo všetko. Zdalo sa, že stále je o krok vpred pred oponentmi. Mal tajnú zbraň. Priekopníckí prieskumníci John Gorman a Pat Cadell zatiaľ vymysleli spôsob, akým Carterovej kampani so základňou v Atlante poskytnú výhodu, akú nemal nikto iný. Špeciálnym záujmovým skupinám nedlhujem nič. Ľuďom dlhujem všetko. Robili sme nočné prieskumy. V 76. sme totiž mali telefonické banky a každé ráno sme volali do Atlanty a oznámili ľuďom, čo sa dialo v skupine štátov, ktoré sme považovali za prelietavé štáty.
V krajine, ktorá bola založená na spravodlivosti a rovnosti, je chyba niekde v daňovom systéme, ktorý okráda priemerného Američana. Daňové podmienky tejto krajiny sú hanbou ľudskej rasy. Vďaka každodenným prieskumom mohol Carter upravovať svoje reklamy v rôznych miestach podľa rôznych miestnych starostí. Mohol reagovať rýchlejšie než ktokoľvek pred ním. Jeho víťazstvo bolo aj víťazstvom robenia prieskumov. Carter pozval Peta Caddella, aby na plný úväzok pracoval vo Washingtone. Poprvýkrát je osoba vykonávajúca prieskum verejnej mienky v centre najmocnejšieho úradu na svete. O 3 roky si však Carter uvedomil, že prílišné počúvanie majstrov stratégie nesie aj svoje riziká. Prieskumníci verejnej mienky svoj materiál často prezentujú ako absolútne vedecký materiál. To prispieva aj k miere, do akej sú akceptovaní svojimi klientmi, politikmi ako hypnotizéri. Aj prieskumníci majú svoju citlivosť. Caddell, ktorého som dobre poznal, bol v pesimistickom rozpoložení. Vždy bol presvedčený o tom, že svet sa nejakým spôsobom blíži ku koncu. Na jar 1979 robili Caddell a Gorman pre Biely dom prieskum, ktorý dôkladne zmenil osud Carterovho prezidentstva a sveta. Jedna z otázok sa týkala optimizmu a pesimizmu. Jeden z ľudí z databázy, ktorý pripravoval štúdiu, prehodil tie dva stĺpce a vytvoril tak umelý nárast pesimizmu v Amerike. Poslal ju Petovi, ktorý si ju prečítal a pomyslel si: Bože môj, zvýšil sa pesimizmus, čo znamená, že sa začíname odsudzovať. Musíme s tým niečo urobiť. Caddell neskôr povedal, že tá štúdia ním otriasla, že myslieť si, že naše deti sa budú mať horšie ako my, je neamerické. Caddell sa rozhodol, že prezident musí zaútočiť na stúpajúci pocit nepokoja v Amerike. Asi 12 hodín potom, ako sa stala tá chyba, zaznamenal ju jeden korektor a my sme im povedali, že k žiadnemu nárastu pesimizmu nedošlo. Podľa neho to však bol dobrý nápad a len preto, že došlo k chybe, by sme to nemali brať späť. Už bolo neskoro. Aj keď bez pôvodného prieskumu Caddell zozbieral všetok materiál, čo mohol nájsť k národnej kríze, s dôverou informoval prezidenta. Carter súhlasil s tým, že osloví národ. Jeho prejav bol propagovaný ako prejav ku kríze schopnosti. Nikto nevedel, že sa práve chystá spáchať politický ekvivalent samovraždy v živom televíznom vysielaní. Dobrý večer. Toto je pre mňa výnimočný večer. Je jasné, že skutočné problémy nášho národa sú oveľa vážnejšie ako ropné trate či nedostatok energie, dokonca vážnejšie ako inflácia či hospodársky pokles. Hrozba je ľudskému oku takmer neviditeľná. Je to kríza dôvery. Je to kríza, ktorá udrela priamo v srdci, v duši a v duchu našej národnej vôle. Carter pokračoval tým, že vyhodil niekoľko členov kabinetu. Caddellovi napísal odkaz s textom: Vaša analýza bola majstrovským dielom a vaša rada rozhodujúca. Počas nasledujúcich týždňov ostaňte so mnou. Spolu vyhráme. Po týždňoch prejavov klesla Carterova popularita v prieskumoch na 19%. O rok na to už čelil kandidátovi, ktorý hral strategickú hru lepšie než ktokoľvek pred ním. Budúci prezident Spojených štátov, guvernér Ronald Reagan a pani Nancy Reaganová. Keď prišiel v roku 1980 Reagan, jeho optimizmus, silné vodcovstvo a horlivý postoj bolo presne to, čo americký ľud hľadal. Veľmi pekne ďakujem. Našich amerických diplomatov držali v Iráne ako rukojemníkov. Sovietský zväz zničil Afganistan a my sme s tým nič nerobili. Carter ľuďom tvrdil, že sa s tým nedá nič robiť. Takže Reagan bol ten najlepší líder, čo mohol prísť a povedať: to nie je pravda, môžeme to zmeniť, môžeme byť lepší, veď sme Američania.
Viac než ktorýkoľvek iný politik kdekoľvek na svete, Reagan, bývalý herec, priniesol k svojmu verejnému vystupovaniu i divadelné umenie. Vždy hodil očkom po kamere. Bez scenára hovoril len málokedy, no s ním bol senzačný. Veľmi pekne ďakujem. Najúžasnejší však bol na 40. výročí invázií Dňa D, keď všetky jeho herecké schopnosti priviedli jeho i televízne publikum na pokraj slz. Vždy budeme hrdí. Budeme pripravení, aby sme vždy mohli byť slobodní. Reaganové zábery boli také mocné. Bol tam ten slávny záber, ako sa Ronnie a Nancy prechádzali popri mori krížov na deň D po útesoch Normandie, čo je absolútne nádherné, dojemné a veľmi rýchlo to vypovie mocný príbeh. Vtedy som to videl a povedal som si, páni, mysleli sme si, že tí chlapi sú fantastickí. Po Reaganovi bolo každé jedno politické vystúpenie narežírované tak dôkladne ako hollywoodsky film. A presne ako v Hollywoode, davové scény si vyžadovali kompárs, príhodne umiestnený ako mnohé ďalšie rekvizity v štúdiu. Každý dospelý človek ovláda základnú matematiku. Ak chcete zaplniť miestnosť, koľko ľudí na to budete potrebovať? Ak budú stáť, je to asi 1,5 m na osobu. To znamená, že vezmete metráž miestnosti, vydelíte ju číslom 1,5 a tak dostanete počet ľudí, aký budete na zaplnenie miestnosti potrebovať. Ak budú sedieť na stoličkách, je to asi tak 2,5 metra. Ak budú sedieť za stolmi, počítajte 4 až 5 metrov na osobu. V roku 1984 sa John Haber rozhodol, že predbehne Reaganových imagemakerov. Konal sa zjazd Demokratickej strany v San Francisku. Kandidát Demokratickej strany, budúci americký prezident Walter Mondale. To, čo sme na tom kongrese urobili, bolo jednoduché. V hale bolo 10 000 ľudí. Mali sme objednaných 20 000 amerických zástav. Prečo 20 000? Aby mal každý v každej ruke jednu. Boli to milé plastické zástavky. Jediný problém bol ten, že na nich bolo napísané vyrobené v Tajvane. Je prinajmenšom problematické, ak vám ľudia mávajú zástavkami, ak odborový zväz máva zástavami a na všetkých je napísané vyrobené v Tajvane. Našťastie pre nás zistili sme, že s vatovými paličkami a trochou riedidla môžeme ten nápis ľahko odstrániť. Jediný problém bol v tom, že sme to museli urobiť ako si potichu. Tak sme to nakoniec robili v bezveternej miestnosti bez okien s tuctom dobrovoľníkov, ktorí sa po 2 hodinách práce takmer zadusili. Koncom 80. rokov sa posledné stopy amatérizmu z politiky takmer vytratili. Prieskumníci, ľudia z reklamy a imagemakery sa zlepšili po všetkých stránkach, čo sa týka presadzovania svojich kandidátov. Hra teda pritvrdzovala. Išlo len o zničenie oponenta. Kampane sú len zriedka kedy o tom, čo chcete vy. Sú o tom, v čom ste lepší než ten druhý. Preto sú také negatívne. Prieskum je na to, aby vám povedal, že keď vy máte v úmysle zachrániť sociálne zabezpečenie, budete hovoriť o oponentovom návrhu o sľube vernosti alebo o pálení zástav. Naozaj pôjdete do toho a budete vrtať do miesta, kde je podľa vás najzraniteľnejší. Ak niekedy niekto pochyboval o tom, aká až nepríjemná stratégia môže byť, prezidentské voľby 1988 pochybnosti ukončili. Zdalo sa, že Michael Dukakis v tom roku získa Biely dom naspäť pre demokratov. Nerátal však so strategickou kampaňou svojho rivala, viceprezidenta Georgea Busha. Veľká chyba. Neskorá jar 1988 bola časom krízy v kampani Georgea Busha, lebo Mike Dukakis sa objavil ako kandidát demokratov. Bol známy ako vysokokompetentný guvernér, ktorý štátu Massachusetts priniesol dobrú ekonomiku a nikto o ňom nevedel nič zlé či negatívne. Vybudoval si 17-bodový náskok. Charlie Black a jeho tím teda hľadali spôsob, ako Dukakisa raniť. Ignorovali jeho volebný program a hľadali niečo, čo Dukakis povedal alebo urobil v minulosti a kľúčovým voličom by sa to nepáčilo.
Zvláštne prieskumné skupiny začali robiť výskum pomocou číselníka. Členovia týchto skupín dostali jednoduché elektrické číselné zariadenie. Jedno otočenie ukázalo, čo cítia. V tom čase chcel Bushov tým ukázať, ako využívali prieskum na to, aby zistili reakciu na Bushove prejavy na verejnosti. Kľúčom však boli tajné štúdie, ktoré prevádzali na Dukakisovú uplynulú politiku. Poznám niekoho, kto tvrdí, že drogový díler, ktorý je zodpovedný za smrť policajta, by nemal byť vystavený trestu smrti. Študovali sme výsledky týchto zvláštnych skupiniek a čo bolo zaujímavé, podľa Dukakisových postojov na problémy nebolo obľúbených u prelietavých, u nerozhodnutých voličov. Nevedeli však, že sú to jeho postoje. Blackov tým začal kampaň zameriavať na reklamy, ktoré Dukakisa napádali v zločine. Vetoval trest smrti. Jeho trestné opatrenie, otočené dvere, dalo dovolenku vrahom prvého stupňa, ktorí na ňu nie sú spôsobili. Kým boli na slobode, mnohí spáchali iné trestné činy ako únos či znásilnenie a mnohí sú ešte stále na slobode. Michael Dukakis teraz tvrdí, že chce urobiť pre Ameriku to, čo urobil pre Massachusetts. Také riziko si Amerika nemôže dovoliť. Urobil som veľkú chybu. Vedome som sa rozhodol, že jednoducho nebudem reagovať na Bushovu útočnú kampaň a nereagoval som. Spôsobilo to enormné škody. Na guvernérovi Dukakisovi bolo zaujímavé to, že to bol úprimný politik. Neutekal pred tými názormi tak ako iní politici, aj keď neboli obľúbené. Jednoducho sa priznal, že je vinný a povedal, áno, je to tak, som proti trestu smrti, nech sa deje čokoľvek. A nie, nemyslím si, že na školách by sme mali mať sľub vernosti. Myslel som si, že Ronald Reagan túto krajinu polarizoval zle a že ľudia sú pripravení na niečo pozitívnejšie. Asi som si nemyslel, že tieto útočné reklamy budú až také efektné, aké boli. Útočné reklamy, o ktorých si mnohí mysleli, že boli podfarbené rasizmom, zničili Dukakisové vedenie. Dukakis nie len, že odmieta trest smrti, on povolil vrahom prvého stupňa víkendové priepustky z väzenia. Jedným z nich bol Willie Horton, ktorý pri lúpeži zavraždil chlapca tak, že ho 19 ráz dobodal. Napriek doživotiu získal 10 víkendových priepustiek. Horton utiekol, uniesol mladú dvojicu, muža pobodal a jeho priateľku opakovane znásilňoval. Víkendové väzenské priepustky, Dukakisov zločin. Lekciou z 88. je, že ak na vás ide protivník útočnou kampaňou, musíte na ňu byť pripravení a musíte mať stratégiu, nie len na to, aby ste ju otupili, ale aby ste ju dokázali otočiť proti nemu. Mohli by ste požiadať Marlu, aby prišla do generálneho štábu na 13. poschodí? Lekcia bola prednesená veľmi silno. Dokonca tým, ktorý o 4 roky pomáhal dostať k moci Billa Clintona, bol tým veteránov z Dukakisovej prehratej kampane. Ich práca sa stala vzorom pre modernú stratégiu. Nič iné nám neostáva. Možno by sme mohli povedať namiesto nie, pane, teraz prečítame fakty, radšej nie, teraz budeme čítať fakty. Lepšie. Áno. Všetci ľudia, čo v roku 1988 neboli pri moci, si z Dukakisovej kampane utvorili rovnaký záver, teda, že nikdy sme nereagovali dosť rýchlo, nikdy sme nereagovali dosť silno. Absolútne základnou, fundamentálnou pointou celej kampane bolo, že nech sa deje čokoľvek, vždy musíme byť tí prví s reakciou. Zažili tam tajných agentov. Doslova niekoho, kto bol 24 hodín denne v službe, aby reagoval na správy, dobré či zlé. Zvlášť, ak ich kritizovali, či útočili na nich. Zareagovali a o hodinku či dve už v správach útočili späť. Veľa ľudí sa to dnes snaží kopírovať. Takmer každý má buď generálny štáb, alebo rýchlu odozvu. Zdalo sa, že Clintonovo prezidentstvo bude kulmináciou stovky rokov propagandy lepšie, rýchlejšie, agresívnejšie. Neustále robili prieskumy, až do takej miery, že ministri museli nové opatrenia vyskúšať skôr, ako ich prezident schválil. Prieskumy verejnej mienky sme využívali na to, aby sme zistili, ktoré problémy si získajú pozornosť Američanov. Existujú stovky problémov, na ktorých sme pracovali a vláda na nich aj pracuje. Tie, na ktoré prezident upozorní, len získavajú väčšiu pozornosť. Sme tu vo veľmi dôležitom okamihu. Naša pozícia sa nikdy nezmenila. Existuje len tucet spôsobov, ako ju opísať.
Prieskumy verejnej mienky sme využívali na to, aby nám pomohli informovať nás o tom, ako si čo vysvetliť, ako to obhájiť. Presne ako to bolo za mladých čias Edwarda Bernaisa. Keď americká stratégia vedie, zvyšok sveta ju nasleduje. Before it is too late. Správať sa k prezidentovi ako k nejakému produktu vyzeralo trochu nemiestne. Napriek tomu prezident určitým spôsobom produktom je. Zistili sme, že ak ten produkt správne predáme, budeme úspešní, ako pri akomkoľvek inom produkte. Francúzsky prezident Mitterrand bol jedným z prvých v Európe, čo sa považovali za produkt. Nemal na výber. Po 3 rokoch moci mu stav v predbežných výsledkoch volieb klesol na 25%. Aby sa nestal prezidentom na jedno volebné obdobie, pozval si tých, čo mu priniesli víťazstvo vo voľbách. Práve vtedy si Mitterrand spomenul na stretnutie so stratégmi z minulosti. Volali sa Collet a Pilán, alebo Pilán a Collet. Tak si ich zavolal. Rovno sa ich opýtal, dokážeme to alebo nie? Tak si Mitterrand získaval priazeň. Jednoducho vás zahrnul do svojho osudu. Ako by povedal, teraz sme všetci traja v poriadnej kaši. Myslíte si, že nás z nej môžete dostať? François Mitterrand vytvoril špeciálny tím, ktorý mal na dosah ruky, no pred očami médií bol ukrytý. Mal za úlohu vyvinúť stratégiu na opätovné nadobudnutie verejnej mienky. Jean-Louis Aubert sa pridal k Jacquesovi Pilánovi a Gérarovi Collétovi. Naďalej pracoval pre Jacquesa Chiraca, Mitterrandovho dávneho oponenta. Uvedomovali sme si, že sme v nemilosti. Mitterrand bol považovaný za starého chlapa. Len si to predstavte. Už v 84. na začiatku prvého volebného obdobia bol aj napriek názorom na jeho osobu zvolený do druhého 7-ročného obdobia. Prišli sme so stratégiou zmeniť mu imidž, aby ho ľudia považovali za múdreho muža, nie starého. A potreboval mladosť. Povedzme mladého premiéra, mladého muža, skôr technokrata s manažérskymi sklonmi. Predložili sme návrh a Fabius bol menovaný premiérom. Poradcovia mali pravdu. Keď Mitterrand menoval mladšieho Laurenta Fabiusa za premiéra, Mitterrandove čísla v prieskumoch šli hore. Tajná skupina vodne v noci pracovala na zdokonaľovaní prezidentovho imidžu, pričom akoby permanentne viedla predvolebnú kampaň. Takže aj keď jeho strana prišla o parlamentnú väčšinu, popularita jeho samotného zostala vysoká. Ešte stále sa mohol uchádzať o ďalšie volebné obdobie. Jeho súper, stredopravý ministerský predseda Jacques Chirac, sa vrhol do mediálneho boja. Aby porazil oponenta, gólistický kandidát si zavolal najznámejšieho stratéga v Británii, Tima Bella. Povedal som mu, môžete všetko, len nechoďte s Mitterrandom do televíznej besedy, lebo vás zničí. Kým vy budete hovoriť o ekonomických celkoch, hrubom domácom produkte, úrokových mierach či návratnosti peňazí, on povie, nech žije Francúzsko. Nech žije rozdiel, sloboda, rovnosť, bratstvo a vy budete vyzerať ako obyčajný nudný chlap. On bude pôsobiť ako úžasný, emocionálny starý Francúz. Bohužiaľ, Chirac ma ignoroval. Šiel do televízneho duelu a dopadlo to presne, ako som hovoril. Dokonca sa mi zdá, že Mitterrand ho oslovil mon pauvre fils, môj úbohý chlapče, a správal sa veľmi povýšenecky. Videl som vás pracovať ako ministerského predsedu a určite máte veľa cností, no chýba vám zmysel pre spravodlivosť, ktorý hlava štátu potrebuje. Dovoľte mi podotknúť, že ja dnes večer nie som ministerským predsedom a vy nie ste prezidentom.
Obaja sme len obyčajní kandidáti na jednej lodi. Podrobujeme sa úsudku verejnosti, tomu jedinému, na ktorom záleží. Takže dovolte, aby som vám hovoril pán Mitterrand. Máte absolútnu pravdu, pán premiér. Mitterrand vyhral televízny boj i voľby. Paradoxne, jeho nový premiér Michel Rocard sa stal prvým v Európe, kto nesúhlasil s požiadavkami politického marketingu. Verejne zdôrazňoval tento problém nadmerného plytvania peňazí. Kampaň je drahá. Dnes rastú ceny veľmi rýchlo. Tento odhad to dokazuje. Nie všetci kandidáti majú 240 miliónov frankov navyše. Financovanie kampaní bolo náhle nekontrolovateľné a nečestné a ja som mal tú česť dať ho do poriadku. Napísal som legislatívu, ktorá bola nakoniec prijatá až 15. januára 1990. Výdavkom na kampaň udávala presný strop a presný predpis, ako sa majú získavať prostriedky na kampaň. Som hrdý na to, že som tú legislatívu navrhol, aj keď zo pár konzultantov kvôli nej prišlo o prácu. Typický protestantský trik. Chcem tým povedať len toľko, že to nie je reálne. Veľkú kampaň si totiž musí každý zapamätať. Musí to byť niečo vzrušujúce. Musí byť plná entuziazmu. Počúvame veľa sťažností ako v kampaniách je priveľa reklamy, či priveľa negatívnej reklamy. Ak si však zrátame reklamný rozpočet politických kampaní v Amerike za rok 2004, dokopy to nečiní toľko, ako na reklamu minú hamburgerové reťazce ako McDonald's, Burger King, Wendy's a ďalšie. Pýtam sa, ktoré rozhodnutie je dôležitejšie? Kto bude prezidentom Spojených štátov, či v akom reťazci sa stravujete? Po páde komunizmu sa reťazce s rýchlym občerstvením vo východnej Európe rozrástli v rovnakom čase ako demokratické voľby. Noví politici spoza starej železnej opony sa rýchlo naučili abecedu poradenstva. Ak chcete vyhrať, musíte sa predať. V Poľsku vládol v roku 1995 historický líder odborárskeho hnutia Solidarita Lech Walesa. Kto by mu mohol konkurovať? Kvašnievský, mladý, asi 35-ročný Poliak, za mnou prišiel do Paríža a povedal mi: počujte, som Poliak a mám 3 chyby, som mladý. To je podľa vás chyba? Opýtal som sa ho. Áno, povedal, pretože chcem kandidovať na prezidenta a Poliaci si myslia, že 35 je primálo. Po druhé, a to je horšie, bol som jaruzelského ministrom športu. Pracoval som v ostatnej komunistickej vláde a teraz chcem kandidovať proti komunistickej strane. Tretí, ešte horší problém je ten, že som ateista a 90% Poliakov sú katolíci. Urobíte mi kampaň? Ja mu na to, aká skvelá výzva. Idem do toho. Jacques Seguela klientovi poradil, aby usporadúval stovky stretnutí a aby prijal každé interviu. Úplne mu prerobil imič a z nevýhod urobil cnosti. Je mladý a je ateista, takže je moderný a už nie je komunista, takže zreformuje krajinu. Nie sme postkomunisti, sme sociálni demokrati a budeme pokračovať v reforme. Zničiť muža, ktorý stelesňoval ducha oslobodenia Poľska a ďalších krajín, bol prakticky vopred prehraný boj, ale nám sa ho podarilo vyhrať. Pád žijúcej legendy Lecha Walesu bol tou najlepšou propagáciou politického marketingu v nových demokraciách východnej Európy a nešťastím pre tých, ktorí moc stratégov ignorovali. Aj kandidát komunistickej strany v ruských prezidentských voľbách roku 1996 sa chytil do tejto pasce. Gennadij Zuganov a jeho strana spievali tú istú pesničku.
Zuganova popularita bola na vrchole. Mal pocit, že na porazenie Borisa Jelcina, držiteľa úradu, stratégov nepotrebuje. Viedli sme prieskumy, pracoval pre mňa skúsený tím sociológov, viedli sme intenzívne hlasovanie. Ja osobne som sa 100-krát stretával s ľuďmi. Takéto prejavy rešpektu a záujmu sa naozaj cenili. Genadij Zuganov urobil veľkú chybu. Boris Jelcin rozpútal skutočný strategický boj. Jeho kampaň sa stala ukážkovým príkladom na rozbor. 6 mesiacov pred voľbami mal Boris Jelcin v prieskumoch 5%. To by zvyčajne znamenalo koniec kariéry, ale iba vtedy, ak človek neberie do úvahy silu stratégie. Jelcin si do Kremľu pozval prvotriednych odborníkov. Ako väčšina z nich, aj Alexej Sitnikov mal medzinárodné vzťahy na Palo Alto v Kalifornii, na tej najlepšej škole. Náš personál bol zanepráznený prieskumom, rozvojom špeciálnych techník zisťovania informácií a sústredením sa na psychosémantiku. Pomocou toho sme mohli vyvinúť obsiahly prieskum verejnej mienky, ktorý zašiel oveľa ďalej než po otázky typu, koho máte v pláne voliť. Namiesto toho odhaľoval podvedomé slovné asociácie. Nachádzali sme názory, o ktorých naše objekty ani nevedia, že ich majú. To, čo zistili, bolo prekvapujúce. Kľúčová otázka pre Rusov neznela, budete voliť toho či toho kandidáta, ale želáte si návrat komunizmu? Jelcin teda musel hrať na strach z komunizmu. To viedlo k prvému rozhodnutiu. Nebude poskytovať program. Ľudia nikdy nečítajú volebné programy. Volebný program strany, ktorý zaberá len dve strany, by bol jednoducho súborom sloganov a sľubov, či dobrých úmyslov toho, ktorého kandidáta, ktoré ľudia aj tak budú počuť v televíznych reklamách či verejných prejavoch. Naopak, napísať dvojzväzkovú platformu by bolo šialené. Bola by to absolútna strata času. Nikto by v živote neprečítal dva zväzky. Namiesto programu naplánoval Jelcinov tím trasu predvolebného turné, ktorá pokryla celú krajinu. Každé vystúpenie bolo zinscenované tak, aby prilákalo televíziu. Zatiaľ, čo sa Jelcin objavoval v tlači, jeho tím v Moskve zaplavil stanice politickými reklamami. Pracovali sme zadarmo. Keď boli majetky kolektivizované, bolo to v roku 1933, mala som 8 rokov. Začala sa štvanica. Tí, čo chceli ostať nezávislí, boli nútení podvoliť sa. Dnes je všetko iné. Ak pracujete, zaplatia vám. Preto tvrdím, že treba zvoliť Jelcina. Nás starých ľudí už nie je veľa, no všetci by sme volili nový život. Verím, milujem, dúfam. Jelcin. Každá generácia mala svoj politický spot a aj keď mládež bola za Jelcina, cieľom spotu bolo presvedčiť ju, aby šla voliť. Čo sa tu deje? Nevolili sme. Pozrite sa na mňa, ja som volil. Voľte, alebo prehrajte. Voľby vždy vyústia do emócií. Preto Jelcinov slogan "Voľte srdcom" nebol ani tak nabádaním ruských občanov, ako holým faktom. Navzdory všetkému úsiliu, Jelcin si hlasy nezískaval. Jeho poradca dostal nápad, veľmi nekonvenčný nápad. Pred 18 mesiacmi začal Jelcin nemilosrdnú vojnu proti odtrhnutej Čečenskej republike. Boli zničené mestá a dediny, tisíce civilistov zabitých. Ruská armáda sa ocitla v slepej uličke.
Posledný prieskum bol však jednoznačný. Rusi chceli koniec boja. Presadiť nereálny mier sa stalo novým cieľom Jelcinových poradcov. Jelcinov výlet do Čečenska bol súčasťou stratégie kampane. Vedeli sme, že si to hneď získa pozornosť, lebo Čečensko bolo kľúčovou záležitosťou. Keby sme sa ju pokúsili ignorovať, nezmizla by. Bola by to príťaž. Plánovaná akcia by znamenala plus. Z pohľadu kampane bolo najdôležitejšie urobiť niečo pôsobivé. Ako povedal šéf našej mediálnej kampane, musíme si dať do poriadku zjav. Все было хорошо. Как говорил Милошенко, главное, чтобы картинка была хорошая. Zdravím vás, vojaci a dôstojníci. Sláva, súdruh prezident. Vojna sa skončila. Zámerom jeho cesty v skutočnosti nebolo ukončiť vojnu. Viedla však k nárastu v prieskumoch. Toto chcela vidieť verejnosť. Silného, temperamentného, zdravého prezidenta, plného odhodlania a schopného pozoruhodných činov. Prvé kolo volieb sa konalo 16. júna 1996. Výsledky splnili očakávania. Boris Jelcin viedol oproti komunistickému kandidátovi 35-32. Všetko šlo podľa plánu. Až na samotného kandidáta. Niekoľko dní po prvom kole Jelcin dostal infarkt. Bola to strašná kríza. Nijako sa nedala získať či predložiť náhrada. Moc by prešla rovno komunistom. Jelcinova choroba zostala štátnym tajomstvom. Kým Jelcinov život visel na vlásku, jeho stratégovia dohliadli, aby televízny obraz ukazoval iba staré zábery prezidenta v špičkovej forme. S dnes dostupnou technológiou krajine ukázať Borisa Jelcina pri skoku o žrdi alebo ako behá maratón. S technológiou nič nie je nemožné. Júla 1996 bol Boris Jelcin znova zvolený za ruského prezidenta 54% hlasov. O 6 mesiacov jeho zázemie v prieskumoch kleslo na 10%. Уважать и охранять права. Majstrom stratégie sa podaril zázrak. Počas jeho realizácie vynašli ruskú stratégiu. Všimnite si, že sloboda od fráz, absencia tradície či akýchkoľvek obmedzení, to všetko znamenalo, že ruský styk s verejnosťou v politike, aj keď bol v zárodkoch, bol, čo sa týka techniky, najvyspelejší na svete. Teda aspoň v civilizovanom svete. Všetko to vytvára výnimočnú atmosféru, ako hra bez pravidiel. V Spojených štátoch, vo Veľkej Británii, v západnej Európe, všade tam sú pravidlá. Tu je možné všetko. Žiaden orgán, žiadne regulácie neustanovil, takže pravidlá si vytvárame sami. Všetci ruskí kampaňoví konzultanti si uvedomili, že ak nechceme jeden druhého odstreliť, musíme spolupracovať a v niektorých základných veciach navzájom súhlasiť. Aj v krajinách, kde pravidlá napísané sú od 90. rokov, sa stalo radenie dôležitejším. Bol to prípad Spojeného kráľovstva, kde sa prehru po prehre lejbristická strana na čele s lídrom Neilom Kinnockom rozhodla meniť program aj imidž. Nemohli sa len inak prezentovať, museli skutočne byť iní. Prestať hovoriť o štátnom vlastníctve, prestať hovoriť o vysokých daniach, o prerozdeľovaní majetku. Museli sa zbaviť toho strašného slova socializmus a všetkého podobného. A na to, aby lejbristická strana zmenila program, najala si marketingových a reklamných profesionálov. Krajina túži po zmene. Lejbristická strana.
Ja som mala v komerčnej reklame na starosti chápanie značiek, chápanie konzumentov, čo ich vedelo naštartovať. To všetko bolo veľmi revolučné. Dovtedy sa na lejbristickú stranu takto nikto nepozeral a bolo to naozaj šokujúce sledovať, ako to vnímajú ľudia. Je čas urobiť našu krajinu bezpečnejšou, čistejšou, istejšou. Je čas urobiť našu krajinu silnejšou a úspešnejšou. Je čas ťahať za jeden koniec. Už je čas na zmenu. Je čas na lejbristickú stranu. Aj napriek novej kampani lejbristi prehrali voľby s konzervatívcami už tretíkrát za sebou. Všetky štúdie ukazovali, že nový imič lejbristov potreboval nového lídra. Ponuku dostal na potešenie svojich poradcov mladý právnik menom Tony Blair. Tony Blair prišiel najprv ako neznámy. A ľudia zabúdajú, ale keď poprvý raz prišiel, vládlo okolo neho dosť strachu. V zmysle, aký silný líder to môže byť a volali ho preto Bambi. Bambi dokázal, že sa učí rýchlo. Mentorom mu bol prezident Spojených štátov, kráľ stratégií Bill Clinton. Počas oficiálnej návštevy Londýna poctil svojou návštevou aj mladého vodcu. Obaja pred sebou mali v nasledujúcich mesiacoch voľby. Neviem, či hovorím s budúcim britským premiérom, ale dúfam, že on hovorí s budúcim americkým prezidentom. Myslím, že budeme hovoriť o mnohých veciach. Ak nám to dovolíte. Aj o tom. Vzhliadal ku Clintonovi, aby sa naučil, ako sa strana, ktorá bola poškvrnená, zhalobená a toľko rokov preč z úradu, môže vrátiť k moci a získať si dôveru verejnosti. Lekcia, ktorú sa Tony Blair naučil, bola zabudnúť na tradičných priaznívcov a sústrediť sa na stredoľavých a stredopravých voličov. Pravdu povediac, o to, že by prišli oskalných voličov, sa právom či neprávom nikto neobával. Teda voliči, ktorí s lejbristami držali od 83. cez 87. až po 92. boli pomerne stáli, neodišli by len tak. Je pre mňa cťou viesť túto stranu. S nadšením a pokorou prijímam. Poradcovia Tonyho Blaira rozvinuli nový odkaz. Nezaujímalo ich, či vychádzal z tradičného odkazu konzervatívcov. Mali by sme byť tvrdí na zločin a na príčiny zločinu. Potrebujeme trestný právny systém, súdny systém, ktorý sa zaoberá tými, čo páchajú zločiny, ktorý kriminálnikov potrestá vhodne a rozumne, ktorý prekoná dnešnú situáciu, v ktorej iba jeden z 50 zločinov vedie k usvedčeniu. Britániu s priemerným príjmom najviac postihlo zvyšovanie daní za posledné roky. Namiesto pokutovania priemerne zarábajúceho Brita chcem, aby mu lejbristická strana pomáhala. Tony Blair má zmysel pre víziu. O politikoch sa vraví, že sa nikdy nepozerajú do očí. On sa rozhodne pozerá. Keď sa už postavil na nohy, náhle sa spustila akási vlna popularity, vlna názorov na lejbristov. Neopovážili sme sa jej však uveriť. My, čo sme pracovali už na toľkých kampaniach, čo zlyhali, trvalo nám dlho, kým sme uverili. Myslím, že sme tomu uverili až v ten večer. Po 18 rokoch slabého vedenia, nekompetentnosti a porušených sľubov si Británia zaslúži niečo lepšie. Dajte 1. mája Tonymu Blairovi svoj mandát a dovoľte mu, aby vďaka nemu Británia opäť mala svoj cieľ. Nová lejbristická strana, lebo Británia má naviac. Aký príklad pre európske ľavičiarske strany. V Nemecku Helmut Kohl, 16 rokov pri moci a tak skoro sa odísť nechystá, ignoroval oponentov sociálnych demokratov. Napriek tomu odborníci strany SPD pripravovali tajný návrat založený na kampani Tonyho Blaira. Stratégia musí byť zameraná na ovplyvnenie nerozhodnutých voličov. Ak sa rozprávam iba so skalnými priaznivcami, aby som ich presvedčil, nech ma na 150% volia, ostatných odháňam.
Ak skalných voličov hladím prejavmi o tom, akí sú iní nedobrí, alebo ak tvrdím, že hlas je doživotný záväzok, strácam sympatie nerozhodnutých. Preto dobrá kampaň nemá za cieľ stálych voličov a takisto musí ignorovať tých, ktorí by našu stranu nikdy nevolili. Hlavným cieľom sú nerozhodnutí voliči. Len tých môžem presviečať, že ja im ponúknem to najlepšie. Podľa prieskumov SPD boli nerozhodnutí, už unavení z kóla a pripravení na niečo nové. To by navrhovala SPD, najmodernejšiu kampaň a celkom nového lídra. Novým lídrom je Gerhard Schröder. Je mladý, inteligentný a predovšetkým fotogenický. Na veliteľstve v Kampe, ďaleko od straníckych byrokratov, si tí najlepší politickí konzultanti, špecialisti na hlasovanie a reklamu pripravovali plány na neslýchanú ofenzívu. O 74 týždňov sa to podarí aj nám. Blahoželáme Tony Blair. Najúžasnejšie na tom bolo to všeobecné vzrušenie. Mali sme personál zo 120 ľudí a všetci sme boli po 16 rokoch v opozícii, plný entuziazmu a dychtivosti po výhre. Neprestajne sme testovali a optimalizovali všetok náš reklamný obsah. Televízne spoty, plagáty, slogany, čo sa objavovali v televízii na plagátoch. Ak niektoré slová neboli celkom v poriadku, premýšľali sme, vytvárali zvláštne skupinky, až kým sme to nemali dobre. Snažili sme sa náš odkaz oznámiť tak, aby sa naozaj dostal k verejnosti, ku každému jednému potenciálnemu voličovi. Zaútočiť na kancelárov, Kohlov vek bol nápad, ktorý zabral najlepšie a ako v Amerike spustil lavínu negatívnych reklám. Mali sme stratégiu založenú na konkrétnom prípade, ako by sme Kohla karikovali. To bol ústredný nápad. Mali sme predstavu, že Kohla vykreslíme ako muža minulosti. Človeka, čo nie je zosynchronizovaný s dnešným Nemeckom. Nie je viac schopný plniť si svoju prácu a je príliš staromódny na to, aby prichádzal s modernými riešeniami. Jeden spot to dokonalo zosumarizoval. Vyzerá to vážne, kapitán. Hladina stúpla na 4,3. Nesmieme strácať čas. Pridajte sílu rýchlo, okamžite. Hladina stúpla na 8,7. Gravitácia vypovedá. Rýchlo do toho. Zapaľovanie. OK, teleportovať. Nedostatok sily. Budúcnosť. Nie každý je na ňu pripravený. SPD. My pripravení sme. Zničiť oponenta však nestačilo. Pomocou poradcu Boda Hombacha vytvoril Gerhard Schröder posolstvo, ktoré opakoval na každom stretnutí. Dôsledky globalizácie. Dôsledky globalizácie. Rýchlosť, akou sa mení technológia. Rýchlosť, akou sa mení technológia. Ľudia, ktorí žijú v tomto meste a držia ho pri živote. Tento odkaz bol najpresvedčivejší. Bol to hit pre médiá, ale aj pre skupiny, ktoré tradične odmietali hodnoty sociálnej demokracie, nezávislých podnikateľov, ale aj určitých demokratických zoskupení, ktoré sa v tom čase začali vynárať. Sociálni demokrati vyhrali a so 41% dosiahli najlepšie výsledky za 20 rokov. Vo Francúzsku sa s prezidentskými voľbami v apríli 2002 rozvíjal ďalší príbeh. 10 rokov totiž Rocardove zákony konzultantov odsúvali do úzadia. Vezmete si toto sako?
Neviem, videl som tie košele. Radšej sa oblečiem takto, než by som mal chodiť nahý. Preto nosím obleky. Ostatných 48 hodín sa útoky stupňovali. Socialisti odmietli robiť kampaň podobnú tej SPD alebo lejbristickej strany. Všade prítomný Jacques Séguéla radil socialistickému kandidátovi Jospinovi, ale ten bol tentoraz pod straníckou kontrolou. Socialistická strana mala pocit, že stratila kontrolu a tlačila na Lionela Jospina, aby priviedol stranu ku kampani. A jedného dňa mi Lionel Jospin vraví: toto nie je moja osobná kampaň. Reprezentujem celú stranu. Bude nesprávne, ak my dvaja budeme ignorovať ich myšlienky. Príďte na pracovnú schôdzu. Veľká chyba. Niektorí z vás sa musia ukázať a napadnúť pravicu a Chiraca, lebo ak ho nikto nenapadne... Hlásia nulovú beztrestnosť, no nie pre nich. Lionel, nedokážete to. Povedal som im: chlapi, v prieskume sme takmer vyrovnaní. Nechajte nám voľnú ruku a prerazíme. Každý z nás mohol hovoriť 3 minúty. Samozrejme, moju radu celkom ignorovali. Zhoršilo sa to až tak, že týždeň pred voľbami som Lionelovi povedal: počuj, my dvaja musíme tú kampaň prerobiť. Nikdy by mi nenapadlo, že prvé kolo prehráme. Jacques Chirac skončil prvý. Za ním nasledovalo nečakané umiestnenie kandidáta extrémnej pravice. Za tento neúspech preberám plnú zodpovednosť. Týmto prehlasujem, že z politiky po skončení volieb odstúpim. Après la fin de l'élection présidentielle. Jacques Chirac bol znovu zvolený s 82% hlasov. Pochopil všetko o politickom marketingu. Ba čo viac, on túto profesiu zdokonalil. Úspešný konzultant 80. rokov Jean-Pierre Raffarin nahradil Jospina na mieste premiéra. Jeho kariéra je jedna z najpozoruhodnejších v dejinách politickej stratégie. Ako dať poslancovi novú tvár? Zoznámte sa, toto je slečná Villadierová, prieskumníčka verejnej mienky. Luisa poznáte. Tlačový hovorca Dominique Rodé, vy sa už poznáte. Ak prehráte, bude to vaša vina. Aj moja. Toto je marketing. Od základov vám vytvoríme meno aj imič. Neexistuje žiadna minulosť, ktorú by sme zdolávali. Začíname s čistým štítom. Marketing urobí všetky zmeny. Ľudia nebudú meniť strany. My vás predáme na našu stranu. Konzultanti uspeli. V predvolebných kampaniách nahradil politiku marketing. Technologická revolúcia, ktorá sa začala v Amerike, však priniesla novú výzvu a umožnila závislosť na médiách. Bolo nevyhnutné krmiť informáciami nové 24 hodín denne vysielajúce kanály. Keď bol poradca Billa Clintona, Joe Lockhart, vystavený týmto podmienkam, celkom prepracoval politickú komunikáciu. Vláda musí byť programátorom správ. Musí premýšľať presne ako ľudia v redakcii správ. Musíme ich nasýtiť. Musíme im povedať niečo o 9:00, tak, aby sa medzi 9:00 a 12:00 sústredili len na to, čo sme im povedali. Čo sa stane potom? Na obed to už bude staré. A hneď ako sa budú vysielať obednejšie správy, musíme si pre nich nájsť niečo iné. A takto to ide do nekonečna. ABC a NBC mali minulé najlepšie miesta, teraz by mali dostať niečo viac vzadu. Dámy a páni, ak nie ste súčasťou... Clintonovi poradcovia zmenili stratégiu. Namiesto odpovedania na otázky predkladajú vlastné témy a novinári pod tlakom vydavateľov vysielajú tieto vopred vyrobené informácie bez toho, že by si ich overili. Ako náhle sú odvysielané, stávajú sa pravdou. Reportéri v Bielom dome sú lační po rozhovoroch. Keďže vláda má všetky pochúťky, všetko, čo tým reportérov potrebuje a chce, môže ich zastrašovať.
Hej, viete, o čom by ste mali písať teraz? Bushové útoky na národné parky. No áno, to je o tom lososový príbeh o rybách. Áno, príbeh o rybách. Ale ja potrebujem aspoň list alebo niečo. Každú chvíľu prichádzate o rozum a myslíte si, že toto robiť nemusíte. A trvá asi 2 hodiny, kým si uvedomíte, že ak niečo neurobíte vy, znamená to, že to urobí niekto iný. A nemusia to byť práve vaši priatelia. Jednou z najťažších vecí v Bielom dome je rozhodnúť sa, ktoré témy si zaslúžia odpoveď, keď dostanete negatívnu správu alebo keď na vás zaútočia. Najlepšia obrana je vždy útok. Bielý dom prišiel na vyvracanie, odpoveď na kritiku ešte predtým, ako doznie. Jednu z prvých operácií podnietil počítačový vírus LoveBug. Len za pár dní spadli milióny počítačov. Prečo prezident Clinton nerobí niečo, aby nás ochránil pred týmto elektronickým terorizmom? Bola otázka, ktorej sa najviac obával Joe Lockhart. Človek sedí doma pri počítači, ktorý spadne. A ako dobre poznáme rozum Američana, povie si: zrútil sa mi počítač. Bude to niekoho vina. Alebo kto mi ho opraví? Keď sme prišli do kancelárie rozpočtového šéfa a povedali sme mu, že s tým niečo musíme urobiť, povedal, že problémy s počítačovými vírusmi neriešia. Povedal som mu na to: ale vy mi nerozumiete. Musia nás vidieť ako niekoho, kto sa o to zaujíma, ako súčasť riešenia, nie ako súčasť problému. Za 2 dní sme dali dokopy stretnutie s množstvom technikov, hackerov. Spomínam si, ako som niekomu povedal, že na ten meeting potrebujeme dostať niekoho s vrkočom, aby to vyzeralo vierohodne. Po prvý raz sa Spojené štáty zaujímajú o ochranu počítačov na celom svete. Vieme, že služby musia zostať otvorené a voľné. Zároveň však musia zostať počítačové siete bezpečné. Vláda sa tak či tak chystala tento problém riešiť, ale otázka, ako to vnímajú ľudia, pre mňa bola rovnako dôležitá. A v tomto prípade sme ju predbehli. Nenechali sme, aby nás prevalcovala, pretože prezident bol na titulnej strane všetkých novín v krajine a vravel: toto urobí vláda. V snahe manipulovať médiami sa poradcovia pre komunikáciu v Rusku dostali ešte ďalej. Rovnako ako v Jelcinových voľbách roku 1996 ruskí propagandisti predčili svojich učiteľov. Pozrite sa na kampaň v Spojených štátoch. Televízia je zavalená reklamou. V dnešnom Rusku, musíme uznať, je skrytá reklama aspoň taká dôležitá ako platené reklamy. Po nej kampaň prahne najviac. Namiesto priamej kúpy minútovej reklamy je oveľa efektívnejšie dostať kandidáta do vysielania spravodajských programov. Namiesto kupovania politických reklám si ruskí odborníci na propagandu kupujú novinárov, aby im vytvárali správy. V Rusku sa korupcii hovorí čierne prekrúcanie, moderné poňatie čierneho trhu. Na túto tému sme písali 2 články. Pozorne sme ju prešetrili. V momente, ako sme ich dokončili, vedeli sme, aký bude poplatok. Koľko presne bude kampaň stáť, pseudospravodajstvo novín či televíznych sietí. Stojí to viac ako televízna reklama. Kúpiť si spravodajskú reportáž v programe ruského kanálu 1 Človek a zákon môže stáť až $35 000. Každý dostane niečo. Ak máte iba $20 000, musíte sa uspokojiť s úspechom vo večerných správach na menej populárnom kanáli 4. Manipulovať je relatívne jednoduché, dokonca aj kúpiť si médiá vo vlastnej krajine. No v jednu chvíľu ovládať médiá v tucte rôznych krajín je oveľa zložitejšie. V roku 1999 Srbsko robilo v Kosove etnické čistky. Na to šlo do vojny, aby zastavilo masakre a zabránilo hromadnému odchodu tisícok utečencov. Tento vojenský zásah nesie určité riziká. Riziká pre pilotov i ľudí na zemi. Clintonov Bielý dom vedel, že verejná podpora závisí na zdaní, že vojna v Kosove je medzinárodnou akciou.
Pre prezidenta Clintona a pre vládu bolo veľmi dôležité, že to nebude chápané ako americká invázia Srbska, ale ako operácie NATO, ako veľké európske operácie s pôvodom v Európe. Teda nedialo sa to na našom území. Ako symbolické gesto rozhodli sme sa, že o tejto udalosti budeme informovať len prostredníctvom briefingu a na základe informácií, čo prichádzajú z Bruselu, z ústredne NATO, nie z Pentagonu, nie z Bieleho domu. Na papieri to bolo rozumné rozhodnutie. V skutočnosti to však bola pohroma. Joe Lockhart a jeho kolegovia si neuvedomovali, že NATO stálo v ére bez propagandy. Novinári si vyžadovali informácie 24 hodín denne a organizácia nebola v stave splniť ich požiadavky. Všetko, čo malo NATO v úmysle, bola jediná tlačovka denne vedená hovorcom Jamiem Sheeom. Dámy a páni, príjemné popoludne všetkým. Vítajte na briefingu. Najprv mi dovolte predstaviť vám kolegu hovorcu Davida Wilbyho zo Shapeu. Bola to prvá vojnová mediálna operácia. Bol som tam a nemohol som sa vzdať, nemohol som utiecť. Prenasledoval ma akýsi strach. Nechcel som byť slabým článkom. Poznáte ten britský televízny program Najslabší článok, kde vám Anne Robinsonová povie, ste najslabším článkom, opustite pódium. Poznáte to, keď sa strápnite, urobíte si hanbu. Nechcel som, aby armáda povedala, bombová kampaň bola brilantná, tak prečo sme prehrali Shee? Shee bol slabým článkom. Tá mediálna kampaň nebola schopná zabezpečiť nám verejnú podporu. 3 týždne po prvých úderoch prišla pohroma. 14. apríla lietadlo NATO omylom bombardovalo konvoj albánskych utečencov. V ten istý deň Jamie Shee uviedol, že to bol vojnový konvoj. Miloševič sa chopil situácie, pozval si novinárov, nech sa presvedčia sami. Na druhý deň ráno videli diváci po celom svete skutočný dej tohto masakra. Jamie Shee sa to snažil ustáť. Pilot v tom čase nahlásil, že útočí na vojnové lietadlo. Bomba NATO zničila vedúce vozidlo, o ktorom už teraz vieme, že to bolo vozidlo civilistov. Znova zdôrazňujem, NATO hlboko ľutuje stratu na životoch z tejto tragickej nehody. Prepáčte, ale som vašou odpoveďou veľmi zmetená. Mohli by ste sa vyjadriť jasnejšie? Je možné, že by pilot rozoznal z obrázkov, ktoré všetci videli, kam bomba smerovala? Ak sa zistí, že to boli traktory, tak je to o niečom inom. Minulý týždeň ste povedali, že vaše operácie majú obrovskú podporu verejnosti. Takýto incident našu podporu nezničí. Verejnosť chápe, že operácia takýchto rozmerov Jamie Shee si neuvedomoval, ako veľmi sa mýlil. Postoj NATO spôsobil búrku verejnej mienky. Operácia rýchlo strácala podporu verejnosti a vyvolala skutočnú krízu vo Washingtone a Londýne. Prezident Clinton a premiér Blair boli akoby hlavnými hovorcami, takže samozrejme, oni mali primárny záujem v mediálnej kampani. Potom sme si zavolali chlapíka z NATO, Jamieho Sheea. Bol som absolútne šokovaný, keď som sa Jamieho opýtal, prečo si neurobil to a to? A on mi na to povedal, nuž ja nemám toľko ľudí ako ty. Povedal som mu, no tak Jamie, prestan si sťažovať, koľko máš ľudí? A on vraj, na tomto pracujú 3 ľudia. Viete, hovorca Pentagonu má asi tak 2000 úradníkov na veci verejné po celom svete. Ja som mal 30 ľudí priamo pod sebou, ale stovky takých, ktorí som mohol kedykoľvek zavolať a oni by nechali všetko tak a pomohli by mi s mojím problémom. O 2 dní dostal Jamie Shee veľké posily. Do jeho tímu prišli tucty politických poradcov z veľkých krajín NATO. Vytvorili centrum komunikačných operácií, ktoré pracovalo vodne v noci. Miloševičov tlačový útok bol zmarený. Dobrý večer, dámy a páni. Poďme k otázke od Halfenposten. K afére s konvojom. Vyústila situácia s informáciou z minulého týždňa na Rade NATO?
Stratégia informácií je personifikovaná generálom a mnou. Sme tu každý deň. Úsudok je na vás, ale my robíme všetko, čo je v našich silách, aby sme vám dali všetky informácie dostupné nám. Mediálne kampane už dávno nie sú sekundárne, sú strategickou, centrálnou, základnou časťou konfliktu. Generáli dnes trávia počas konfliktu viac času v televíznych štúdiách, než na veliteľstve. Predávajú konflikt, presviedčajú ľudí, že je nevyhnutný, že je veľmi dôležitý. Takto nepriateľovi nezostane spôsob, ako využiť médiá. Keď sa však Biely dom rozhodol zbaviť sa Saddáma Husajna, chýbala im zámienka. Boli nútení vymyslieť oficiálny dôvod na zahájenie vojny a predať ju Amerike a svetu. Na to, aby to mohli urobiť, vypracovali poradcovia Bushovej administratívy odkaz, v ktorom bolo každé slovo testované marketingovými expertmi. Naším cieľom je roztrhať teroristické siete a čeliť štátom, ktoré poskytujú raj teroristom a teroristickým sieťam. Vojna terorizmu sa týka aj Saddáma Husajna, kvôli naturelu Saddáma Husajna. Teraz už vieme, že taká nebezpečná osoba ako Saddám Husajn je so zbraňami masového ničenia schopný zveriť smrteľné zbrane niekoľkým teroristom, aby ohrozovali milióny nevinných ľudí. Prezident Bush je plne odhodlaný tomuto ohrozeniu čeliť. Vieme, že aktívne hľadá deštruktívne technológie, ktoré sa vyrovnajú jeho nenávisti. Vieme, že ho treba zastaviť. Zadržať či zavraždiť Saddáma Husajna však nestačilo. Bolo potrebné pripraviť mu náhradu. Začali odpiky a načrtli kompletne virtuálny, no mocný antisadámovský výbor. Bol pomenovaný Iracký národný kongres. Americké ministerstvo zahraničia pomáhalo organizovať Iracký národný kongres, v ktorom bolo asi 30 rôznych antisadámovských irackých skupín. Vytváralo im dôveryhodnosť, aby, keď hovoria o Saddamovi Husajnovi či irackom režime, aby ich brali vážne. Ministerstvo zahraničia na projekt venovalo $100 miliónov. Kontrakt získala firma Charlieho Blacka. Ľudia z našej spoločnosti, ktorí na tomto projekte pracovali, strávili mesiace a mesiace a mesiace na akejsi internej organizácii, aby sa uistili, že budú jednotní, že im ide všetkým o jedno a to isté. Keď s tým boli hotoví, pracovali sme na každodennej komunikácii a tlačových stratégiách, aby sme im pomohli s reportážami a rozhovormi. Bol to jeden z najväčších úspechov odborníkov na propagandu. V Amerike, ako aj v mnohých iných krajinách, verili, že Čalabi reprezentuje hlas irackého ľudu. Iračania vyjadrili túžbu po demokracii, po slobode a po vláde zákona. Spojené štáty nechcú vládnuť Iraku. Navyše, iracký ľud je veľmi hrdý ľud. No v skutočnosti hneď ako Čalabi pod ochranou americkej armády vstúpil do Bagdadu, verejnosť pochopila, že reprezentoval len sám seba. Washington už viac Čalabiho nepotreboval. Hral vlastnú úlohu. Predával vojnu. Na projekte sme pracovali do júla 2003. Krátko po invázii Iraku, keď tam už Saddám Husajn nebol, americká vláda už viac nemusela financovať Iracký národný kongres. Všetká snaha, čo vojne predchádzala, sa rozpadla. Bolo jasné, že Saddám Husajn nebol spojencom Al-Kaidy a že už nemal zbrane masového ničenia. A pre iracký ľud ešte lepší život po Saddámovi nenastal. Ani tí najmocnejší komunikační konzultanti nemohli tie lži ukrývať na veky. Pravda vyjde najavo. Lži, skutočné zbrane masového ničenia. Žiadne zbrane masového ničenia. 2500 amerických vojakov, 28 000 irackých civilistov, zabitých či ranených. $130 miliárd na vojnu v Iraku. $87 miliárd na rekonštrukciu. 530 miliárd amerických dolárov, najväčší federálny deficit v dejinách. Bush vedie, Amerika krváca.
Internet odráža čoraz viac verejnej mienky. Možnosť vyjadrenia dovoľuje tým, ktorí chcú obrátiť kampaň proti samotným odborníkom. Prepáčte, že meškám, včera mi vyhorel dom. Výborne, Sean. Mačka, teda pes mi zjedol domácu úlohu. Premysli si príbeh, Sean. Mačka mi zjedla úlohu. Oveľa lepšie, zapamätajte si, trieda. Nech je lož akákoľvek zlá, ak pri nej ostanete a budete ju donekonečna opakovať, ľudia vám začnú veriť. Zbrane masového ničenia. Vlastné deti neučíme klamať. Prečo by to malo prejsť prezidentovi? Prekáža im to, že 6 či 7 krát vystúpil a predstavil 6 či 7 rôznych dôvodov, prečo a čo vlastne robíme, až nevedeli, čomu veriť. A myslia si, že odstránenie Sadama Husajna bolo o niečom inom. Vznikla z neho celkom iná politická rovnica, vďaka ktorej chcú odmietnúť prezidenta. A tým jeho oponenta, Johna Kerryho, robí okamžite to isté. Propaganda nekončí. Správna cesta? Američanov unášajú, držia ako rukojemníkov, dokonca im stínajú hlavy. Viac ako 1000 amerických vojakov zahynulo a George Bush nemá v pláne dostať nás z Iraku. John Kerry áno. Kerryho riešenie? Spojenecké podiely na nákladoch, výcvik Iračanov, aby sa vedeli brániť. John Kerry, nový smer v Iraku. Som John Kerry a schvaľujem tento odkaz. Existuje niekde na svete, po storočí plnom poradného ligotu, politik, ktorý by sa vedel na verejnosti pohnúť bez toho, aby to najprv konzultoval so svojím poradcom. Spustí sa nejaký politický projekt bez prieskumu verejnej mienky. Existuje nejaká verejná osobnosť, ktorá sa zaobíde bez publicistu. Žijeme v zajatí odborníkov na politiku.